Čaute všetci, moje meno je Frogs a ja vás vítam u nového videa z hry Clash of Clans. No, toto je prvá časť našej série Clash of Clans. Neviem, či ma dobre počuť, dúfam, že snad to dopadne ako u minulého videa s Indominusom. Dávam to video do popisku, no vlastne to je zatiaľ 3 video, no prejdeme s týmto trápnym tutoriálom. Wow, ťažké. To minulé video mať ešte nejaké tie... Fuj to. No. Toto video bude mať asi nejak tieto 4 minúty. Tak, dúfam, že sa užijete. No poďte, nubovia. Bum. Trápne. Každý určite toto pozrite, to je veľa youtuberov, na z týchto dvoch na potom. Počuť to veľa. A ja som povedal, že mám výnimkou, budete točiť Minecraft multiplayer s mojimi kamarátmi. Slow motion Wi-Fi. Keď sme ju kupovali, tak ako... Že to je rýchlosť internet. No, ja sa tam teším, aby mi to niekde nespadlo. Keby to vydrží hodinu nespadlo, tak som veľmi rád. Aj keď to málo kedy býva. Nebudem to speedovať, prečo by som mal? Ježiš, tento otravný sprostý tutoriál nenávidím. Veď mám dvoch, veď ich využij. Tak mám plný počet. Oh my god. Chceš, že mám kúpať gaming? No. Namiesto odberačov si kúpim do nejakej hry niečo pre vás. Na čo? Počkám si 10 sekúnd. Keby to žere čas. Videa musí byť maximálne 5 minútové. Prečo ho to pomalý? Dobre to môže byť. Islamistický útok. Choďte. Všetci neviem sa to povedať. To keľu spomála na Wi-Fi. Spomála nám sa Wi-Fi na. No, ako sa pomenujeme? Takto. Tak mu môžete povedať, ako sa budem, ale ja to veľmi rád mením. Niet. Nespípnem to. Ty kokos. Bum. Už ani až. Konečne. To povedal ten nové spely. Aha. Nie. Nie, prosím. A to, že ste to vy. 5 minútové. Tak si začal spravím armádu. Je tam? Super. Nie. Neotravuj s tým. Ešte neviem. Kúpim si dielo druhé. A hneď si kúpime večku.
tak mi môžete poslať nejaké návrhy baseov, keď budeme trošku väčší level. No. Ďakujem si, Elik. No, je to 2 minúty. Super vedieť. Goldmine. Čo je tam? Keď tak vám dám do popisu aj môj Ask, aj Facebook. Keď by ste chceli sa čo opýtať. Alebo nejaké blbosti inakšie. OK, dostaneme do level 2. 7, 5, 4, 3, 2, 1. OK, toto bolo preskažky diel Clashka. Viem, že bol krátky, no čo narobíme, na budúce bude 7 minútový. Ja ďakujem, že ste si pozreli moje video, nezabudnite video ohodnotiť lajkom a keby niečo najvyššie, tak odberom. Ja sa s vami lúčim, ja som bol Frox a vidíme sa u ďalšieho videa. S bom!